Čau, to je Cimi. A ja som Páreček. Ja som Páreček, takže v tomto videu vám poviem, to máš hovoriť ty si Cimi. V tomto videu vám povieme, že som Páreček. Spravíme 7-sekundový challenge. A prvá začínam Ja, ona. takže ja som Cimi, ona je Páreček, aby ste vedeli. Takže máš 7 minút na to. 7 sekúnd. To je 7 sekúnd na to, aby si sa učesala. Počítaj, ne? Raz, 2, 3, 4, 5. Yeah. 1, 2, Dobre. 3. Máš 7 sekúnd na to, aby si vymenila... Ne. Máš 7 sekúnd na to, aby si vymenovala mojich 7 chalanov. 8. S ktorými som chodila. Feroriko, Jakub, Dominík, Simonka, neviem, prešlo 7 sekúnd. Ja nikto nepočítal. Máš 7 sekúnd na to, aby si prezliekla mikinu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Máš 7 sekúnd na to, aby si povedala nahlas, že ľúbiš maminku. Ľúbim moju maminku. Máš 7 sekúnd na to, aby si ukázala ponožky. Ukážem moje ponožky. 2, 3, 4, 5, Krávové. 6. Teraz Vypadá kráva. A proč tam dve rozdielne? To nebudeš písať? Máš 7 sekúnd na to, aby si vyzliekla mikinu a zase obliekla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, počkaj, a 7. Nehaj sa dole. Máš 7 sekúnd na to, aby si mi dala akúkoľvek z mojej izby černo-modrú vec na hlavu. Na nohu. Ty počítaš? 4. Mám to. stopánočka? Je. Máš 7 sekúnd na to, aby si zobrala môjho modrého medvedia a zatancovala s ním. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ježiš Krista, to nie je môj. Dobre. Máš 7 sekúnd na to, aby si mi poboskala nohu. Čuchej. Čuchej. 3. Máš 7 sekúnd na to, aby si mi spravila tú slev. 1, 2, 3. Dobre, prehrala si. A viete, čo ešte spravíme? Že zežreme majoránku. Nie, bazálku. Sušenú! Dávaj si. Perčičku láska. To je tráva. Hovor. Podaj mi to vozí aspoň. Všetko. 3, 4. Tak trochu ťahu bylinky.
Potem jeszcze raz to mi okno.